Predstavte si dom, kde sa snúbi moderný komfort s čarom prírody. Vítam vás v Tomášikove, malebnej obci s výbornou občianskou vybavenosťou, ktorá ponúka všetko, čo potrebujete pre pohodlný život. Pozemok 500 m2, zastávaná plocha 122, 3 izby a 2 kúpeľne. Tak vítajte. Lokalita, ktorá vás očarí. Moje meno je Monika Nemet, neváhaj ma kontaktovať.